Tri korunky sa vo vyvrcholení turnaja chceli Kanaďanom pomstiť za nešťastnú finálovú prehru spred roka. Úvod stretnutia im vyšiel brilantne. Strelu Dicka Tarnströma, najproduktívnejšieho obrancu šampionátu, dorazil do siete Jonas Höglund. Od 3. minúty Švédi viedli 1-0. Forsberg. Alfredsson mu tam dobre nakorčuloval. Alfredsson v ideálnej pozícii. 2-0 vyhráva Švédsko vo finále majstrovstiev sveta nad Kanadou. Excelentný úvod tohto zápasu pre tri korunky. Spolupráca dvoch najjagavejších hviezd vo výbere Hardyho Nilssona slávila úspech. Výsledkom bol sľubný náskok. Lenže v 14. minúte sa zrodila chyba Tarnströma v rozohrávke. Morrisonovi sa oplatil, dôrazný forechecking pekne vylákal z bránky Lundqvista a dokonale naservíroval puk Ryanovi Smithovi. Tradičný kapitán kanadskej reprezentácie na svetových šampionátoch, inak vedúca osobnosť Edmontonu Oilers, ako správny líder udržal svoj tím nad vodou. Teraz traja na dvoch. Už tam prikorčuloval aj Nylander a to bola, myslím, žrtka po Brierovej strele. Až teraz sa dostali Švédi zo svojho pásma a hneď do prečíslenia príležitosť, ktorú má Salomonsson. 3-1. Neuveriteľné momenty na oboch stranách. Úžasný moment, dokumentujúci nádherné finále, pre Švédov však smutno krásne. Po Salomonsonovom góle sa už nedokázali strelecky presadiť, za to Kanaďania áno. V 35. minúte znížil na 3-2 po perfektnej prihrávke Scotta Niedermayera Danny Heatley s 8 gólmi najlepší strelec turnaja a s 11 bodmi aj jeho najproduktívnejší hráč. Ani nie po minúte už bolo vyrovnané. Horkofovú zadovku dotlačil do siete Rob Niedermayer, mladší brat obrancu Scotta. Kanadský tím už v tejto fáze duelu jednoznačne prebral iniciatívu. Tretiemu gólu nezabránil ani efektný obranný zákrok Nylandera. Švédi sa v tretej tretine snáď aj chystali dostať sa opäť do vedenia, no prišiel rýchly kanadský úder. Heatley. Veľmi dobre uvoľnil teraz svojho spoluhráča. Bol to Jay Bouwmeester, ktorý zvyšuje na 4-3 po 20 sekundách v tretej tretine. Mladému obrancovi Floridy nahral Danny Heatley. Gólovú púť Kanaďanov podujatím uzavrel symbolicky Matt Cooke. Symbolicky preto, lebo ten istý hráč bol prvým z tímu obhajcov titulu, ktorý v Prahe dosiahol gól. Stalo sa tak v zápase proti Rakúsku. Po vtedajšej remíze sa už nad javorovými listami lámala palica. Napokon hráčov zomkla indispozícia trénera Joela Kenvilla. Po jeho hospitalizácii sa kormidla chopil Mike Babcock a svojej úlohy sa zhostil majstrovsky. Výsledkom bol druhý titul Kanady za sebou, celkovo už 23. pre kolísku hokeja. Prežívam úplne neuveriteľné momenty. Zišli sme sa na poslednú chvíľu a utvorili sme fantastický tím hrajúci s ohromnou sebadôverou. Titul zostal v najsprávnejších rukách. Titul majstrov sveta obhájili Kanaďania po repríze finále šampionátu 2003. Švédi si teda zopakovali striebro. Spojené štáty naposledy získali cenníkov v roku 1996, vtedy takisto bronzový. Naši boli krôčik od medaily, ale aj 4. miesto je pre náš hokej v konkurencii o mnoho skúsenejších a silnejších súperov dobrým výsledkom. Medzi najväčšie sklamania patril výkon Ruska, ktoré opäť nedokázalo z vynikajúcich individuálít stvoriť bojaschopný tím. Aj Fíni boli zo 6. miesta rozčarovaní. Na zostupovej 15. a 16. priečke bolo Japonsko a Francúzsko. Danny Heatley, najproduktívnejší hráč i najlepší strelec šampionátu, sa stal aj najužitočnejším hráčom turnaja. Prevaha prvých troch tímov sa prejavila aj pri vyhlasovaní najlepších hráčov turnaja a All-Star. Ty Conklin získal ocenenie pre najlepšieho brankára a za najlepšieho obrancu vyhlásil direktoriát Švéda Dicka Tarnströma. Zo slovenských reprezentantov sa dostal do All-Star obranca Zdeno Chára. Do druhého výberu až traja hráči, obranca Lindner, útočník Demitra a Jan Lašák, ktorý bol zároveň najlepším brankárom turnaja podľa úspešnosti, keď pochytal viac ako 95% striel.
68. svetový šampionát priniesol historický rekord v návštevnosti. 56 zápasov v priebehu 17 dní videlo 552 970 fanúšikov. Videli veľa radosti aj smútku, ale predovšetkým nezabudnutelné